Leto 2025 už dávno skončilo, keď sa objavila mimoriadne výhodná ponuka cestovnej kancelárie Čedok na Madeiru. O pár dní už sedíme s manželkou v lietadle. Je koniec septembra, Madeira má príjemné letné počasie a za sebou máme nečakané hladké pristátie na letisku hlavného mesta Funchal. Hotel Pestana Casino príjemne prekvapil. Má 5 hviezdičiek a je to vidno. Je pri mori, je v parku a je takmer v centre hlavného mesta. Summer breeze came from the sea. Nighttime dances, colored pills. Pohľad zo strechy hotela, vzadu oceán a vľavo sa ukazujú horské svahy pohoria Madeira, na ktorých je rozložené hlavné mesto Funchal. Vieš čo, kašleme mi na výlety. Ja tuto dokážem stráviť celý týždeň. No, pekno tu je, mám. My kráčame normálne po takom mestskom parku a mám dojem, keby sme kráčali po nejakej botanickej záhrade. Takéto tu je krásne. Po Funchale sú dve lanovky. Jedna vedie hore do štvrti Monte, kde máme v pláne putnický kostol a tropickú botanickú záhradu. Už sme teraz na vrchu Monte. Vľavo pod nami by mali byť botanické záhrady, tam ideme za chvíľku. Aha, tu sú tí sankári. Takže na týchto sanách sa chodí dole. Pýtajú za to okolo 30 €, ale máme zaplatenú lanovku aj hore, aj dole, takže keď si sadneme na to... No, atrakcia ako atrakcia. Viacej sa teším na pútnický kostol Panny Márie z hory. Je tu kúsok nad nami. Panna Mária z hory je patronkou Madeiry. Zdá sa, že kostol bude zatvorený, podľa ktorý sa aj vracajú. Zboku nachádzame nenápadný malý vchod. V kostole je pochovaný posledný rakúsky cisár Karol I. Na Madeire žil a zomrel v exile po rozpade Rakúsko-Uhorska. Máme asi 2 hodinky do poslednej lanovky dole a tak sa ponáhľame do botanickej záhrady. Práve si prešla japonskou bránou. A možno, že neviem, tajvanskou. Paráda, no? Thank you.
No, je to tu ako v rozprávke. Čas sa ale kráti a asi neprejdeme celú záhradu botanickú. No poď. Kráčame mestom, Funchal a hľadáme tržnicu. Oproti je. Mercado dos Lavradores. Sú ceny ako z iného sveta. Ja neviem, či sme To je 65 eur. To je 65 eur? Však je tu euro 65. To nemôže byť to, však u nás stoja 12 eur kilo. Toto sme kúpili, nejaké louro a dúfame, že to bude vavrín, teda bobkový list. Feferónky. A ideme naspäť z tržnice. Poďme preč odtiaľ. Doma nebolo moc času na plánovanie trás, tak si objednávame fakultatívny výlet západný okruh Madeirou. Banány jsou nejdůležitější plodina, který se na Madeiře pěstují, jako madejský banány a můžete je koupit jenom tady na Madeiře nebo v Portu. Všetko samé banány. Na celej Madeire samé banány. Úžasné. Madejské banány sa nevyvážajú nikde do sveta, jediné v Portugalsku sa môžu predávať. A dôvod je jednoduchý. Nesplňajú požiadavky Európskej únie. To znamená dĺžka, priemer, krivosť a ostatné sprostosti. Takto chutí banánové pivo. To sa nedá popísať. Teraz prechádzame jednou z atrakcií Madeiry. Je to les Fanal. Je to pozostatok z teplotných lesov. Jediný sa tu zachoval. No a teraz kráčame na najvyšší bod tohto lesa. Je to miesto ovplyvá nejakou veľmi pozitívnou energiou. A každý, kto tam príde, sa usmieva. Ešte sa neusmievaj, až hore. Až hore? No, a neusmievajú sa ľudia práve preto, že už sú hore a už nemusia stúpať. To já nevím. Ty teorie jsou různý na to. Moje je ta, že je tady ta pozitivní energie. Tak teraz sa nachádzame na najvyššom bode Fanalu. Takže aby sme spravili radosť sprievodcovi Čedoku, tak sa teraz pekne usmejeme. Takže toto je pohľad z Fanalu na severné pobrežie Madeiry. A pozadí už samozrejme oceán. A tam vzadu vidno vľavo aj parkovisko s autobusom. Vraj až 500-ročné stromy sú tu, ktoré pamätajú aj prvých dobyvateľov. How great the chasm that lay between us. How high the mountain I could not climb. In desperation I turned to heaven and spoke your name into the night. Then through the darkness your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope. No ja pozerám také miesta, že tam uvidím na tratoch. Takže potom hen tam asi musíme ísť. Počkám pri tom 10 minút, pokúpeš sa. Poď, hen tam musíme ísť niekde. Jesus Christ, my living. Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such boundless grace? The God of ages stepped down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken.
Zastávka na najvyššej vyhliadkovej plošine v Európe, Cabo Girao, je 590 metrov nad morom. A to už je pohľad na Funchal. Pred ním vidno mestečko Camara de Lobo, kde bude ďalšia zastávka. How great the chasm that lay between us. How high the mountain I could not climb. In desperation I turned. Madeira nežije iba banánmi a nádhernou prírodou, ale i Cristianom Ronaldom a Pončou. V mestečku Camara de Lobo ideme do baru, ktorý vlastní priateľka Ronaldovej mamy a tá nám naživo spraví originál ponču. Takže toto je ten bar, kde pani Fernanda bude robiť pre nás ponču. A je to paní Fernanda! Tenhle ten pán je pán Orlando. Za ním se směje Fernanda. Ronaldo dres, to, čo má s politikmi, prezidentom. No a toto bola posledná zastávka dnešného výletu. Madeira má zúfalý nedostatok pláží a o pieskových to už ani nehovoriac. Na jednu z nich sme ale dostali tip. Je asi 5 km od Funchalu, má mať čierny piesok a volá sa Formosa. A práve tam si dnes spravíme pešiu túru pobrežím. Mínáme krásne rezorty a upravené skalnaté prístupy do mora. Tento tu je verejný, platený. No ty koňo. Ideme na pláž tunelom. Pekné. No, už sa troška zosvetlieva pláž Praia Formosa. No, vidno, že je koniec septembra. Žiadny piesok. No. Takže toto je vlastne celá pláž Formosa. Už som na konci a pekne to vidno, že kilometr dlhá pláž je celá kamenná, na konci 70 metrov piesok, ale vo všetkých prospektoch je napísané čierny piesok, pláž Formosa. No. Všade len cigánia. Takže tak, no. Je tu na konci pláže nejaká skala. No a samozrejme, že treba na ňu ísť. No inak není to sranda, lebo na každom schodíku je piesok a sa môže šmyknúť a človek ide dole. No a som tu. Pohľad na celú Formosu. O levádach na Madére som čítal ešte doma a tak som si pribalil čelovku a tešil sa. Práve preto objednávame cez Čedok ešte jeden výlet. Před námi můžete vidět dostavěnou část přistávací dráhy, která byla přistavena v letecké nehody, kdy tak Portugal nedobrzdil a skončil v Atlantiku. Když jedete autem, tak se vám někdy může stát, že místo auta máte ve zpětném zrcátku letadlo, který se připravuje na start. Co se týká levád, tak levády jako takové jsou zavlažovací kanály a začaly vznikat taky už v 15. století, poměrně brzo po tom, co začali Portugalci osidlovat ostrov.
Ta Leváda samotná, Caldera Verde, má 13 km tam a zpátky, že 6,5 tam, 6,5 zpět. Ale my začneme o trošičku dřív, my si to prodloužíme a našlapeme pěkných 17 kilometrů. Celkom romantická prechádzka. Všade rastú tieto hortenzie. Máme výšku okolo 1000 metrov, takže sú viacej rozkvitnuté. Tam dole nám už odkvitajú. Je to občerstvovacej stanici. Začína tá druhá leváda, tá, ktorú sme si vlastne objednali. Včera nám vravel, že tých levád tu je okolo 3000 kilometrov. Tu všetko žije. To je krása. Skutočné. To teplo, tá vlhkosť, dážde, to všetko tu žije. Oficiálne má Madeira subtropickú vegetáciu, ale tu v okolí Levády mám dojem, že som v tropickej Afrike. Niektoré úseky sú tu celkom pekné, ako v nejakom dobrodružnom filme americkom, nejakých divokých ostrovov. No ale toto bola obrovská otrocká robota. Tie cestičky s tými lavádami sú spravené, pozri sa, v takmer kolmom útese, že sa to celé s nami nezosype dole. No, takto to museli do tej skaly podseknúť, aby tu spravili tú cestičku. Však dole to úplne padá kolmo. Tu muselo strašne veľa tých otrokov afrických a arabských zahynúť. Čo vidíte? Hore. No, prozreteľne som si zobral čelovku. Práve sme vyšli z jedného tunela a čakáme, že každú chvíľku bude ďalší tunel. Vidíš? Ďalší tunel. Tam vypadá byť ďalší, že? No, tento je inakší. Vidíš? Áno, vidím, že bolo otvorené. Thank you. Ideme ďalej, zapínam čelovku a ideme ďalej. Takže toto je 4. tunel. Akýsi. To je úplne kolmé pod nami. A ne, to neukážem, sa radšej dobre nepozerám. Áno, úplne kolmica. To je krása, pozri sa.
Thank you. Krása. Caldero Verde, vraj zelený kotol po slovensky. Ešte nejakých 100 metrov mám. No, tu sú nejaké zákazy. Nikto to nerešpektuje. Všetci idú ďalej. Vraj 100 metrový vodopád, ale máličko vody je jenom. Takže toto je úplne najposlednejšie miesto okruhu tejto dnešnej levády. Vraj odtiaľto sa ešte kdesi dá ísť nejakou inou levádou, ale tá je uzatvorená, pretože tam boli nejaké zosovy pôdy. Takže pôjdeme po tej istej ceste naspäť. Summer breeze came from the sea. Nighttime dances, colored bills. Morning sex under the tree. All in all, it was my fault. Don't you see I'm feeling blue? Je nedeľa a tak kráčame mestom ku katedrále Sé. O 10:00 začína svätá omša. Teraz sme na ulici Rua de Santa Maria a sprievodcovi vraveli, že vraj je tu kopu takých všelijakých umeleckých dverí. Tak sa pozrieme. A candy-colored clown they call the Sandman tiptoes to my room every night. Just a sprinkle of stardust and a whisper, go to sleep, everything is all right. No a tak si posedávame v uličke Santa Maria a dávame si kávičku. Máme ešte nejakých 15 minút času a ideme autobusom na Pico de Areiro. Dnes ideme miestnou autobusovou linkou zažiť ďalšiu perlu Madéry. Skúsime dať vysokohorský trek z Pico de Areiro na Pico de Ruivo. No a zmena počasia. Sme na vrchole a tu sa zrazu ukazuje jasno. A pekne vidno, že sme išli cez oblaky a my sme sa dostali až nad. Výborné. Takto vypadá pohľad z Pico de Areiro. Pôvodne som mal zámer spraviť z tohto štítu hrebenovku na Pico de Ruivo, ale celá tá hrebenovka je vraj zatvorená kvôli nejakým požiarom a zosuvom pôdy. Priechodný iba po vyhliadku Pedraria. Je to asi 1,2 km, takže po túto vyhliadku môžeme prejsť. Dobre, zbytok je zatvorený. Trek začal tam hore pri tej kopuli Pico de Areiro, pokračuje ďalej hrebenom.
Tak toto vypadá ďalej. No ale to teda parádne správy. To je tu sa mi zdá robené pred 5 rokov do 95 rokov. Parádne, vyschodíkované. Celý čas kráčame nad oblakmi. Z dola teda by som to nebol povedal, že tu bude dnes takáto nádhera. No, ale som rád. Thou little tiny child, bye bye Luli Lulay, bye bye Luli Lulay. No, sme na výhliadke. Paráda. Krása. Oh sisters too, how may we do? Stúpame ďalej po hrebenovom treku. Bo sme sa nedržovali na tej vyhliadke, lebo sa zdá, že tá hmla sa dvíja hore a chceme čo najviacej prejsť, kým nás nepohltí. Tak. Preserve this day, this poor youngling for whom we sing. Bye bye Luli Lulay. Herod the king in his raging chargeth he. No a toto je vyhliadka Pedraria. A tam vzadu vidno bránku, kde už sa môžeme len dívať spoza mreže. Takže nedodržaný gas môže výjsť až na maximálne 2500 eur. No, ale je to tam pekné aj ďalej, no. Toho vie, koľko to ešte ide. No, ale tak je to krása. Chargeth he hath this day. His men Pred nami je uchvatný úsek Stairway to Heaven, po slovensky Schody do neba. children young to slay. Then woe is me, poor child for thee, and evermore. No, zastav. A ja ťa zoberiem z vrchu. Zastav, keď pôjdeš hore. Neither say nor sing. Bye bye Luli Lulay. Dobre, Luli Lulay. dala si to. Thou little tiny child. Bye bye Luli Lulay. Thou little tiny child. Musíme prísť v máji, keď budú rozkvitnuté. Tiny child. Bye bye Luli Lulay. Takže vraciame sa z Pico do Areiro. Here I am, this is me. There's nowhere else on earth I'd rather be. Here I am, it's just me and you. Tonight we make our dreams come true. It's a new world, it's a new start. It's alive with the beating of young hearts. It's a new day, it's a new plan. I've been waiting for you. Here I am. Dnes sme sa rozhodli pre cestu autobusom na východný cíp ostrova. Ideme vyskúšať vychýrený trek PR8. Narazili sme ale na problém. Naším smerom má ísť linka 113, no žiadnu zastávku 113 sme nenašli. A to sme skontrolovali úplne všetky zastávky v okolí. Pýtali sme sa vodičov autobusov, domácich, na recepcii, nič nepomohlo. Už to vypadalo, že trek nebude, keď som neskoro večer na jednom českom fóre narazil na informáciu, že 113 stojí pri soche Mandelu. A tak aj bolo. Napísaná tam síce nebola, ale prišla. Pod nami vidno mestečko Machito a malú pláž so žltým pieskom. Hádam jediná taká na Madére. Aj to je vraj navozená zo Sahary. A
A sme na konečnej. Volá sa to tu Baja do Abra. Takto to vypadá na najvýchodnejšom cípe ostrova Madeira. Tu končí cesta, všetko. Ideme skúsiť pozrieť túto na nejakú vyhliadku, spravíme nejaký krátky trek, pretože sa nám počasie pokazilo, je tu veterno, je tu zamračené, pred chvíľku aj sprchlo, jak sme išli autobusom. No a koľko prejdeme, neviem, pretože to závisí od počasia. Dosť ľudí sa tam motá po tom treku. Až tam celkom vzadu na hrebení ich vidno. Paráda. Through the shadows of my soul, the work is finished, the end is written. Slnko zasvietilo. My living hope. Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such boundless grace? Všetko lávové vyvreliny. God of ages stepped down from glory to wear my sin. A teraz pekne vidno, čo sme doteraz prešli. Taká skala na tom cípe a trčia tam nejaké autobusy, tak tam sme začínali. A teraz, keď sa ide po tom hade tých ľudí, ako kráčajú, tak pekne vidno, ako sme išli aj my. The darkness, your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ. No rátal som, že tu nejakí ľudia na tom treku budú. No ale že tu budú takéto masy, to ma nenapadlo. Fúka a fúka. A riadne fúka. Tam je nejaká farma, alebo čo to je? Vzadu. No, Mária mi kdesi odbehla dopredu, lebo ja som menil baterku, ale tam na to plato dôjdeme. Aspoň slúbila. Paráda. Je tu silný vietor, stále musím nasadzovať okuliare. No a keď si dám okuliare, zase nevidím na mobil, na kameru. A takto stále nahadzujem a zhadzujem okuliare. Tuto čo si bude, keď tu toľkí ľudia stoja. No, krásny kotol. Krásny. A tá štruktúra tých skál, to krásne vidno, ako tie lávy, tie prúdy lávy, ako tiekli. Úžasné. Takže tam po tú farmičku, lebo čo to tam je, dôjdeme. No a tu v suchej pustine, aká oáza pred nami, s palmami. Takže tam zakotvíme na chvíľu. A ja končím. Určite už nevážim. No takže ja ťa nemôžem opustiť, tak tým pádom končím aj ja. A sme tu pri oáze akejsi. A tu asi aj končíme náš trek. Mária už má toho dosť. A takto vypadá zátišie v oáze. Kávičku. Moja bola tvrdšia. No, opúšťame oázu. Sardinka sa to volá, alebo Sardina. Nie, bo tie videosky tam mám. Ideme teraz troška inou cestou. Jeden úsek. To je pohľad na oázu, ktorú sme práve opustili. A čaká nás rovnaký trek naspäť. A fučí
a fučí. Tore through the shadows of my soul. Áno, videl som aj strašiaka. The end is written. Jesus Christ, my living hope. You could imagine so great a mercy. What heart could fathom such boundless grace? Súhrn všetkých trás po Madejre pekne zviditeľňujú červené stopy z mapy CZ.